akciu pre teba, špeciálnu, vieš, Peťo. Túto, čo sa ty obzeráš, prosím, kade, Peťo, no. Kostol počka, no, ako žena počka, kostol počka. Kde patríš? Ku jakým záchranárom? Ku psovodom, že? Ku Žilinským. Starátila sa ti žena, vieš o tom? A teraz ju nájdeš. A máme špeciálne vycvičené zviera pre teba. Poď. A však ani nie je oblečený ako záchranár. Najlepší pes v okolí. Poď. Má stopovacie zviera. A dávaj na revír, hej? Na revír. A meno? Čer, hej, je to čer. Pomaly on sa musí ukludniť, no. No poď. Veď on nechce ísť. Ale on cíti stopu, No tak poď. Stopa. To nás našlo. Štekaj. Budem asi za ňo štekať. Poďme, štekaj. Našiel. Postavte pekne. Obeď si to do kostola. Veď si ho pritú pre pána Peťo, veď sa ho neboj. Žiadna pochvala. Nebolo chrámy, ale čo? Pozri sa, ak stopuje, aha. Pozri sa, ako stopuje. Veď to je učené. Pozná pána.